Dobrý deň, volám sa Jan Tkač a pôsobím ako úverový a leasingový špecialista s viac ako 18-ročnou praxou v oblasti financovania vozidiel. Počas mojej kariéry som pomohol stovkám klientom získať ich vysnívané auto rýchlo, férovo a za výhodných podmienok. A rád pomôžem aj vám. Ako to prebieha? Vyberiete si auto kdekoľvek, na internete, v autobazári, u súkromného predajcu a ostatné sa postaram ja. Môžeme sa stretnúť osobne v mojej kancelárii vo Vranove nad Topľou alebo pohodlne online z vášho domova. Čo budete potrebovať? Občiansky preukaz, veľký technický preukaz, stačí fotografia alebo kopia, informáciu o cene vozidla a počte najazdených kilometrov. A vašu predstavu o akontácii, financovanie je možné aj s 0% akontáciou, záleží na vás, akú splátku si želáte. Úver viem vybaviť pre zamestnancov pracujúcich na Slovensku alebo v zahraničí, živnostníkov, majiteľov SROčiek a starobných dôchodcov. Máte už auto a potrebujete hotovosť? Ponúkam riešenie. To je autoúver na vaše auto. Získate peniaze, auto ostáva vaše a ďalej na ňom jazdíte ako vlastník aj držiteľ. Peniaze môžete použiť na čokoľvek. Spolupracujem s viacerými bankovými aj nebankovými inštitúciami, čím viem ponúknuť najvýhodnejšiu možnú alternatívu pre vašu situáciu. Som tu pre vás. Pomôžem vám nájsť cestu k autu, ktoré si zaslúžite. Volám sa Jan Tkač, kontaktujte ma ešte dnes.